Biomasu vytvára drevo, drevný odpad, slama, špeciálne vyšľachtené poľnohospodárske plodiny či iné rastlinné zvyšky. Donedávna ľudia čerpali energiu len zo svojho blízkeho okolia. Po stáročiach zdanlivo neobmedzeného technického vývoja, charakterizovaného stálym rastom energetickej náročnosti, sa naša Zem postupne dostáva na dno svojich možností. Už dlhšie sa vie, že svetové zásoby uhlia, plynu, ropy, zdroje jadrovej energie sú obmedzené. Je preto najvyšší čas hľadať obnoviteľné druhy energie. Jednou z nich je biomasa. Toto všetko sú vyskúšané technológie a pracovné postupy na spracovanie biomasy, ktoré patria k nášmu bežnému životu a slúžia k zaisteniu obživy. Netreba zabúdať, že pri samotnom spracovaní vzniká odpad, ktorý pri samovoľnom hnití v prírode produkuje mnohonásobne väčšie množstvo škodlivín ako pri jeho účelnom spaľovaní. Biomasa však v sebe skrýva aj obrovský energetický potenciál, ktorý nám pri správnom prístupe ponúka množstvo paliva. Na našej planéte narastie za rok 3,5 krát viac biomasy, ako by ľudstvo stačilo spotrebovať na výrobu dnes potrebnej energie. Množstvo CO2, ktorý spôsobuje známy skleníkový efekt a ktorý sa uvoľňuje pri spaľovaní biomasy, sa zhoduje s množstvom tejto látky spotrebovanej biomasou pri jej raste. Toto neplatí pre žiadny dnes bežne využívaný zdroj energie, okrem vody, vetra a slnka. Spaľovanie biomasy prebieha len s minimálnymi negatívnymi následkami na ekologickú rovnováhu. Ide teda o čistý zdroj energie. Na produktoch firmy Werner Červený kostelec si ukážeme niekoľko možností využitia, ktoré nielenže nepoškodzujú životné prostredie, ale zároveň aj znižujú finančné náklady v rámci vykurovania. V tejto kotolni centrálneho kúrenia, určeného pre potreby asi 8-tisícového mesta, sa využíva kombinácia slamy a drevného odpadu. Táto doslova bezodpadová technológia je revolučnou i v tom, že produkuje minimálne množstvo popola, iba 1% z paliva. Aj toto však možno opäť využiť ako hnojivo na poliach. Tu je ďalší príklad. Ide o vykurovanie priemyselných objektov kotlom s celkovým príkonom 1 MW. K nesporným výhodám patrí aj plne automatické vykurovanie domácností kotlom na pelety s možnosťou kombinovať ich s kusovým drevom. Široká škála estetických kozubových kachlí, dokonalosťou spaľovania a svojou výhravnosťou zaistí dostatok teplej vody nielen pre ústredné kúrenie celého domu.
Tu vidíme priemyselnú výrobu paliva, hlavne drevených peliet a drevených brikiet, ktoré sú žiadaným tovarom aj v medzinárodnom kontexte. Biomasa znamená nevyčerpateľný zdroj energie. Nahradzuje plyn, vykurovací olej a uhlie. Jej využívanie by malo preto tvoriť súčasť hospodárskeho programu každého štátu. Prírastok biomasy z 2 hektárov zeme pritom stačí zabezpečiť teplo pre jednu domácnosť po celý rok. Spomínané technológie sa dajú reálne využiť vo väčšine obcí i na tak husto obývanom území, akým je Európa.